sa v tráve je, či rastú záveje, s nimi vždy krásne je. Hurá! Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Prišli dnes práve k nám, bude to zábava, veď parta šmolkov je taká. Záhadné príhody, zhody aj náhody, to všetko dnes na nás čaká. Už sú tu šmolkovia, smejú sa toľko, až na letá zmenia sa zimy. Maličkí priatelia s tebou sa veselia, no tak sa aj ty tiež s nimi. Óda na čas. 4 ročné obdobia času sa vždy podrobia. Leto, jeseň, zima, jar, čas vie, kedy má dať. Au! Veršo Šmolík, poď sa s nami zahrať. Prihraj, vieme novú hru. Pokiaľ ste si nevšimli na také taľafatky, nemám čas. Mám, je moja. Nie, Babroško, táto prihrávka šmolkuje jednoznačne mne. Vidíš, čo si šmolkol? Prepáč, múdroš. To ale znamená, že sa nemôžeme ďalej hrať. Neboj sa, Šmolinka, loptu nájdeme. Myslíš, že sa nám tam dolu nič nestane? Vyzerá to hrozivo. Po chodníčku zídeme až celkom dole. Som veľmi zvedavý, čo tam je. Moja reč, všemajster. Ako šmolkuje tatko Šmolka, neriskuješ, nezískaš. A ešte šmolkuje, odvážnemu šťastie šmolkuje. A potom ešte šmolkuje... Kde ste? Šmolkajte ma! Šmolkujem, že je v jaskyni. To je možné, pozrieme sa. Nie je to nebezpečné. Vyzerá to tu hrôzostrašne. Nijaké nebezpečenstvo nám predsa nehrozí. Aspoň dúfam. Vidím ju. Aha, je tu nejaká izba. Len vďaka môjmu vynikajúcemu zmyslu pre orientáciu sme ju našli. Myslíte, že tu niekto býva? Neviem, ale hneď to zistím. Šmolkujte ma! Zvláštne. Veľmi čudné miesto. Vyzerá to tak, že tu už aspoň 100 rokov nikto nebol. To je nádherné. Ača, chcelo by to tu poriadne upratovanie. V živote som toľko prachu nedýchala. Taký citlivý šmolko, ako som ja, by nikdy nemal šmolkovať v prachu. Pravda, že? Poďte sa pozrieť. Čo je to? Presýpacie hodiny, nevidíš? A na čo slúžia? Ukazujú čas? V živote som nič také nevidel. Skúsim, či sa dajú vôbec otočiť. Daj. A prečo zmenili farbu? Šmolkovanie takéhoto javu je pre mňa samozrejme veľmi jednoduché a jednoznačné. Keďže farbivo, teda pigment, teda... Tu je nejaký nápis. Možno to celú vec objasní. Šmolinka práve si mi to vzala z úst. Píše sa tu. Nech nikto nemení piesky času. Čo to znamená? No, čo to znamená? Radšej sa opýtajme tatka Šmolku. Vynikajúci nápad. Každopádne sa spýtame tatka Šmolku. Babroško, šmolkujeme. Idem, múdroško. Babroško, šmolkni kostrov. Už idem, múdroško, už idem. V živote som nevidel vtáka letiaceho pospiatky. Babroško, vtáky pospiatky nešmolkujú. Tak? Na podobné nezmysly nám nešmolkuje čas, múdroško. Musíme sa šmolknúť tatka Šmolku na záhadný nápis. Tatko Šmolka bude mimoriadne šmolknutý mojim prazvláštnym objavom. Samozrejme, som tatkovým šmolkovým asistentom a preto by vlastne nemal byť šmolkovaný, ale napriek tomu si šmolkujem, že bude šmolknutý, pretože koniec koncov nestáva sa každý deň. Múdroško, pozri sa, videl si to? Videl si tie srnky, ako utekali po spiatky? Babroško, už som ti predsa povedal, že... Aj ja som ich videl, pozri sa. Tatko Šmolka! Tatko Šmolka! Ajvodbo enčor irič, ajdorbo iđb as usač.
Čo sa stalo? Aj šmolkovia chodia po spiatky. Tatko Šmolka. Hneď, Inmeír. Hovorí odzadu, ako budeme teraz v šmolkosadoch žiť? Asi v tom majú prsty presýpacie hodiny. Aj ja si to myslím. Piesky času. Nech nikto nemení piesky času. Také jednoduché, že som na to nešmolkol hneď. Piesky času? Nechápeš to? Obrátili sme čas naopak. Musíme sa vrátiť a otočiť presýpacie hodiny, ako boli. Správne. Na čo ešte čakáme? Poďme. Hej, šmolkajte ma! Dúfajme, že sa to podarí. Vyzerá to tak, že čas sa opäť pohol správnym smerom. Áno, a my sa môžeme ďalej hrať. Čo je to? Nešmolkuješ? Lopta. Úplne podobná našej. Jaké nebezpečenstvo nám predsa nehrozí. Vidím ju. Aha, je tu nejaký... Počujete? Niekto prichádza. Niekto sa pokúša napodobňovať nás. Pozrime sa, kto to je. Jasné, nedovolím, aby si zo mňa niekto robil dobrý deň. Počkajte len, nech sa mi dostanú do rúk. Videli ste to, čo aj ja? Všetci sa šmolkovali na nás. Veď to sme boli my. Ako to môžeme byť tam vonku my, keď sme tu? Šmolkujem, že sme sa stali obeťami masovej hystérie. A čo ak my už vôbec nie sme my? Moment, myslím, že som na to prišiel. Keď sme otočili presýpacie hodiny, čas začal ísť dozadu. Je tak? Áno. A keď sme ich otočili naspäť, čas začal ísť zasa normálne. To by znamenalo, že udalosti, ktoré sa odohrali predtým, sa musia stať ešte raz. Naši dvojníci prišli hľadať loptu presne tak ako my, než sme objavili presýpacie hodiny. Lenže oni svoju loptu nešmolkli. Zostala tu. Chlapci, celé je to popletené. Kam asi išli? Vlastne, kam sme išli my? Ešte kvapku a je to hotové. Čo je? Šmolkovali sme sa pri skalnom kaňone. A potom sme objavili jaskyňu. A v nej boli šmolkovia, ktorí vyzerali presne ako my. Šmolkovia? Vaši dvojníci? Čo to tu tárate? Je to čistá pravda, tatko. Zaujímavé. Tak sa teda na to idem pozrieť. Poďte, moji milí šmolkovia, ukážete mi tú jaskyňu. Vôbec tomu nerozumiem. Čo urobíme? Keď nimi potrasiem, pôjdu rýchlejšie. Daj ich ležať. Nie. Šmolkujete to zle. Mne práve vyšmolkol výborný nápad. Skúsime to takto. Opatrne, mudroško. Kto vie, čo sa udialo? Poďme sa rýchlo pozrieť. Jasne, to bude najlepšie. Je tu strašné ticho. Naozaj strašné ticho. Šmolkujem, že to nešmolkuje nič dobré. Múdroško, pozri sa sem. A sem? Aj tu? Keby tu bol aspoň tatko Šmolka. Vidím ho, Šmolenka. Šmolkujem, že ten nám veľmi nešmolkne. Chudáčik, celkom skamenel. Čo teraz? Poďme do šmolkosadov, možno tam niečo objavíme. Radko chcel dať signál. Chrabroško. Papajko ani nestihol zjesť tortičku. Nemôžem tomu uveriť. Všetci skameneli. Neostal nikto, kto by nám pomohol. Nie, nikto. Čo urobíme? Nevyšmolkneme nič, pretože presýpacie hodiny sú rozbité. Chlapci, skúsim vyrobiť nové presýpacie hodiny. Práve mi to šmolklo, všemajster. Potrebujem drevo, aby som vyrobil stojan a niekde doma mám uložené nerozbitné sklo. Daj sa do práce. Som hotový. Jej, ako ozajstné. Všemajster, taká som rada. Šmolkujem, že si šmolkol moju radu a dodržal si parametre. Piesok som pozmetala do posledného zrniečka. Dúfam, že to vyjde. Šmolknem sa s vami, že sme už z tej kaše von. Teda, do toho! Zdá sa, že je všetko v poriadku. Poďme sa pozrieť. Vidíte, piesky času? Šmolkoval som vám, že sa mi to šmolkne. Hej! Šmolkajte ma! Čo sme tu vyviedli? Šmolkajme sa skryť!
Čo teraz spravíme? A vy tu čo chcete? My sme sem len šmolkli pred dažďom, no. Netáraj z prostosti, úplne ste poplietli piesky času. Čo sa deje, otec Čas? Vonku sa jednoducho nedá vydržať. Títo malí modrí vandali, matka príroda, sa zabávali s mojimi presýpacími hodinami a poplietli piesky času. Takže my ich teraz zasa odpletieme. Podaj mi ruku, otec Čas. Dobre teda. Piesky času, ustáte sa. Náš rozkaz znie, roztriedte sa. Na dni, hodiny rozdielte sa zas, minúty, sekundy, nech nájde čas. Čas a priestory nekonečné, zrnkám piesku slúžte večne. Hviezdy, postavte sa ste zadávna, slnko spí, mesiac bdie, to je noc správna. Plyn zas čas, jak za starých čas. Milí moji, tu naozaj nie je niečo v poriadku. Okamžite vyhľadáme matku prírodu. Čo to? Múdroš, Babroš, Všemajster, Šmolinka, kam ste zmizli? Tu sme, tatko Šmolka. Matka príroda? Ako to? Títo malí neposlušníci sa babrali s presýpacími hodinami. Otec Čas, prepáč, veľmi ma to všetko mrzí. Mal by som ich premeniť na šmoliatka, aby si to zapamätali. Nevšímajte si ho, vždy je nám osúrený, keď sa blíži nové tisícročie. Ešte raz prepáčte. Poďme, moji milí šmolkovia, je čas ísť domov. Och, taká som šťastná, že je zasa všetko v poriadku. Neznášam poriadok. Odteraz už hádam budete vedieť hospodáriť časom. Prepáčte mi ten žart. Mám to, už som to aj dokončil. 4-ročné obdobia času sa vždy podrobia. Niektorí šmolkovia si naozajstné umenie vôbec nevedia nájsť čas.